Začiatkom roka pandémia a šírenie koronavírusu bez ohlásenia vstúpili do našich životov. Zrazu zostali prázdne ulice, školy, mnohí z nás nemohli ísť do práce. Arriva bezodkladne prijala opatrenia k zamedzeniu šírenia vírusu. Dezinfikuje autobusy aj priestory. Naši kolegovia vodiči ako prví začali nosiť rúška v autobusoch. Išli sme príkladom. Vodiči pracujú v prvej línii a spolu s ostatnými kolegami denne zabezpečujú službu verejnosti, autobusovú dopravu. Spájame mestá a ľudí. Naším cieľom je prepraviť cestujúcich bezpečne, pohodlne, na čas. Ďakujeme vám, že sa správate zodpovedne a disciplinovane. Na sklonku dňa sa tak môžeme naďalej bezpečne vrátiť k našim najbližším. Spolu to zvládneme. Ďakujeme.